tieto veci, že čo treba robiť s mladými ľuďmi, alebo čo by ste odporúčili možno aj z toho svojho, čo by ste už zažili, prežili, lebo predsa len dosiahli ste veľký úspech a niečo ako deti ste preto museli urobiť. Takže toto by ma tak najviac zaujímalo. Poprosím vás, keby ste nám to všetci stihli povedať. Tak dobrý večer, ja všetkých zdravím a určite tie drogy a alkohol a cigarety nie sú dobrá vec, ničia zdravie a veľa ľudí to zničí celý život, takže určite to nie je dobré a ja si myslím, ako tomu predísť je určite deťom sa venovať a vytvárať pre nie rôzne aktivity, ako nájsť nejaké koničky, ktoré ich bavia, alebo ako ja som sa venoval športu, takže aj športom sa dá bojovať proti drogám. Tiež vás zdravím, dobrý večer. Tak ako Andrej povedal, treba sa venovať deťom a ako keď ste aj bytie deti, tak hlavne sa nepridružiť tým kamarátom, ktorí už tomu podliehajú nejaký čas, alebo tomu trošku inklinujú. Treba ich naviesť na tú cestu, treba im možno aj poradiť, keď máte nejaké skúsenosti s tým, lebo určite nie je dobre začať mladý život s týmito vecami. A dá sa to prežívať aj krajšie, bez tých cigaret určite sa tomu nikto nevyhne, že by to ani raz neskúsil, ale radšej to skúsiť a povedať si nie a ďalej sa tomu vyvarovať. Dobrý večer, ja si myslím, že nejdůležitější pro děti je prevence, jako je povídat si s nima o tom, poskytnout dokumenty, ukázat jim, jaký to můžou být následky, co by je mohlo eventuálně čekat, když takovým lákadlům v životě podlehnou. A nejsou to jenom drogy, ale jsou to i steroidy, jsou to prášky proti bolesti a těch jedů je strašně moc. No, a je potřeba prostě s těma dětma o tom mluvit a nabídnout jim ty aktivity a tak. Tak no. Dobrý večer. No, tak hlavně se třeba o tom určitě otvoreně rozprávať, tak jako povedali kolegovia. No a vlastne rodičia sú na to, aby tie deti usmernili, hlavne v dnešnej dobe, kde tých drog a alkoholu a kadečoho je strašne veľa. No a určite by som bol rád, aj keby rodičia, čo sú prítomní, aj čo nie sú, prihlásili tie deti na šport, či už futbal alebo hokej, pretože keď tie deti budú chodiť budú športovať a budú chodiť na nejaké kružky, tak nebudú mať hlavne čas na tieto veci. Nebudú mať čas chodiť do mesta, flákať sa po chodníkoch a tak ďalej. Obídu tieto veci. Ja to len zduplujem. Dobrý večer. Takže naozaj chlapci vyjadrili skvelé názory na to, ako tých mladých ľudí viesť mimo takým drogovým veciam. Samozrejme by som chcel povedať a využiť túto príležitosť na to, aby hlavne rodičia už v mladom ranom veku viedli deti k športu. A pre nás, ak môžem teraz to využiť túto chvíľku, najlepšie k krúžku ľadového hokeja. Radi by sme privítali v tomto smere aj všetkých mladých, talentovaných chlapcov alebo dievčatá, aby prišli na zimný štadión a dá sa povedať viedli naozaj troška iný život. Myslím si, že tento život, keď ja môžem to zhodnotiť, či už keď som bol na olympiáde, alebo skoro na majstrovstvách sveta, skoro kde som sa zranil, poviem to troška tak za seba, že naozaj ten život športový mi veľmi veľa dal. Takže naozaj z môjho pohľadu môžem povedať, že sa treba naozaj týmto aktivitám a športu venovať a myslím si osobne, že naozaj človek prežije krásne chvíle. Môžeme povedať, že naozaj tá posledná majstrovská sezóna, ktorá bola, tak tento pocit sme všetci tu, čo sme krásne prežili a naozaj sa oplatí týmto veciam venovať a nie drogám, ktoré naozaj vedú a v podstate duševne rozkrádajú človeka. Ten šport, naozaj môžem povedať, že vás naplňa a vedie určitú cestu a zmysel života. Dobrý večer prajem. Tak môjim názorom v podstate asi veľmi je ťažké doplňať to, čo tu už bolo povedané, lebo bolo toho povedané naozaj dosť a by som povedal, že so všetkým sa plne stotožňujem. Podľa môjho názoru je úplne jedno, aký šport robíte. Podstatné, aby ste vydržali čo najdlhšie. To znamená od 0 až do 100 rokov minimálne.
A môj názor súkromne je taký, že proti závislosti akejkoľvek je najlepšie bojovať tým, že vytvoríte inú závislosť, silnejšiu. A najlepšie, keď je to závislosť od športu, pravidelného pohybu alebo závislosť lásky k umeniu. A v podstate vyplníte tým veľmi dôležitý priestor v ľudských emóciách, ktoré sa dajú nahrádzať emóciami umelými, ktoré sa získavajú prostredníctvom nejakej chémie. A tie pocity, ktoré človek zažíva z radosti, keď sa niečo naučí, niečo sa mu podarí, alebo niečo dosiahne, jedno v akom športe, tak sú to mnohokrát silnejšie emócie práve preto, lebo vytvárajú prostredie získania prirodzeného spoločenského statusu mladého športovca, dospievajúceho, dospelého, vrcholového, to je jedno akého, ale stačí, keď rodičia vedia oceniť malé úspechy svojich detí za to, čo robia, odozdávajú tomu športu, a myslím si, že to je stokrát lepší benefit ako to, čo ponúka droga alebo akákoľvek iná chémia. Takže je to úplne jedno, čo treba skúsiť, začať, a myslím si, že už to tu bolo povedané asi 4-krát, najdôležitejšiu rolu v tomto zohrávajú rodičia. Lebo Zvolen ako mesto športu, myslím si, že poskytuje veľmi zaujímavé podmienky pre akýkoľvek druh športu. Hokej je jeden z nich, čo sa týka tradície. Myslím si, že karate a bojové umenia, judo, ktoré tu skutočne takisto malo svoju hlbokú tradíciu a robí sa tu niekoľko desiatok rokov, ďalšie športy, ktoré si myslím, že netreba menovať, ale keď spojíte do telocvične, tak asi každý pochopí, že ten šport nemá tú prioritu, bohužiaľ. To znamená, rodičia, skúste sa na tým zamysleť a skúšajte. Keď jeden šport nevyhovuje, hľadajte inde, ale treba chodiť, skúšať a vytrvať. Dobrý večer. Ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby rodičia sa so svojimi deťmi veľmi veľa rozprávali. Aby poznali to, čo deti trápi, čo ich bolí, poznali ich predstavy, ich túžby a ich ciele. A hlavne je dôležité, aby rodičia poznali, ako ich deti trávia voľný čas. Dnes máme veľmi kritickú skupinu detí základných škôl, keď si viete predstaviť vlastne, že druhý stupeň dnes už nemá družinu, čiže vlastne tie deti sú mnohokrát odkazaní sami na seba, nemajú doma rodičov, nemajú doma starých rodičov a bezcielne sa nám tulajú po uliciach, stretávajú sa dvaja, traja kamaráti, a to je ľahká cesta k tomu, aby tí, ktorí už sú na tej zlej ceste, ich ľahko získavali k sebe. Čiže môj návod je rozprávať sa s deťmi, snažiť sa im vyplniť čas. Ja som tiež bývalý aktívny športovec, ľahký atlet, futbalista. Myslím si, že kolegovia športovci to udali správny smer, pretože vo Zvolene sú na to veľmi dobré pomienky a zvlášť v ľadovom hokeji. Dobrý deň, ja môžem všetko iba potvrdiť, čo tu už bolo povedané. Ja sa venujem športu v podstate od svojich 6 rokov, venujem sa aikidu, aj plutovému plávaniu a scoutingu, aj keď to v podstate nie je šport, ale tiež vedie mládež k iným záujmom, ako sú drogy a iné návykové látky, ktoré človeku škodia. A nemám už čo dodať. Pocit víťazstva alebo úspechu v športe nejaká droga nenahradí a treba sa športu venovať. Takže prajem vám príjemný dobrý večer, ako už to bolo spomenuté, môžem všetko iba potvrdiť, ale ako poznám našu mládež, tak oni najmä nachádzajú v tých cigaretách, alkohole a drogách potešenie alebo útechu pred svetom, keď majú zlú náladu. A podľa mňa, ako poznám seba, by mali nachádzať tú dobrú náladu a to potešenie práve že v športe, v hre na hudobných nástrojoch, pretože pri týchto veciach poznám seba, človek naozaj nemyslí na nič, sústredí sa na tú vec, odreaguje sa a nedá sa popísať ten skvelý pocit, keď napríklad vaše družstvo vyhrá zápas. To je asi všetko. Takže dobrý večer. Ja by som chcel povedať zo svojho života. Ako malý som začal 5 rokov. Rodičia ma motivovali a vlastne ďakujem im, že nie som na ulici, neberiem drogy, nepijem a nefajčím. Chcel som tak povedať, že rodič by mal to dieťa motivovať do športu, mal by ho viesť a mal by zveriť to dieťa trénerovi, ktorý tréner má svoju úlohu
viesť deti a ukázať im inú cestu, ako sú napríklad drogy, alkohol a zábava. Ja vám zo srdca všetkým veľmi pekne ďakujem, lebo tak úžasne, chlapi a chlapci, ako ste to povedali, to je ako naozaj radosť počúvať. Ja som šťastná, že ste toľko hovorili o tých rodičoch a som veľmi šťastná, že tu medzi s nami sedí aj pán Mirko Slížik, pretože minulý týždeň práve preto, že tak veľmi sa venuje deťom, tak veľmi. Dokonca mal až zdravotné problémy, ale napriek tomu to prekonal a je tu aj so svojimi ľuďmi, aj so svojimi zverencami. Takže fakt klobúk dolu a ďakujem veľmi pekne.